Trampa ti podobným podľa toho a zamierať sa na základe toho, aby mohol si zamedziť prácu, na základe toho, keď má možnosti, by mohol pracovať naďalej. Na základe toho, že ľudia ako vzácni sú, ako samozrejme pozerajú svet ináč, ako sú okolo nich. Na základe toho by som požiadal, akože, aby si zamedzil len to, aby si okolo seba mohol spraviť to vymoženosti medzi ľudí, vzájomných stykov a naďalej. Také, že by vedel populárne vedieť tomu robiť, že by mohol vymedzenosti takých prispôsobených ľudí.